Dámy a páni, vítajte, moje meno je Lidke, toto je kanál TV a opäť sa posúvame v príbehu nášho skvelého Fury Warriora pohromu do ďalšieho dungeonu z takéhoto klasického vovka. Tentokrát sme v Stredholme, čo šako, samo o sebe je taký ten Arthasov Osvienčin. Takže to tu vždy bolo a bude zaujímavé. Nabrali sme hrbu questov, čo je super správa. Lebo samo sa to znamená, že tie XP pôjdu rýchlo. Tak uvidíme, máme tu tanka 47 level, čo teda nie je žiadna výhra. Healer, ktorý sa tu ešte nelogol. 52 level Huntera. 53 level Mage'a. Tak jo. Tak to by malo byť v pohode. Máme tu už u healera, takže... No tak uvidíme, no. Verím, že teda... Že to bude dobrá parta, lebo ako na ten stred home fakt potrebujete, ten tank ako musí pracovať rozumne. Inak to tu bude ako vibe party, ale verím, že to sa nám nestane, že to bude naopak, že to bude úplne super. Tak to tu vymastíme, ale damage ak svinia, pohroma 2k DPS. No to musí říkať ako... No, tak už sme ako... ...nedaleko vajpu teda. Ach, ten healer tu toho teda ako... Tu toho teda moc nenamyslel. Je pravda, že sme tu skoro ako... Že sme to tu skoro ako... Fakt vajpli celé. No ale verím, že teda... Že sa to zmení a že teda ten healer sa spamatuje a začne aj niečo healovať. Lebo zatím to je teda ako hodne úbohé. Fakt hodne. Fú no. Tak začali sme ako evidentne zostra, super kloty, ktoré potrebujeme na náš Furzight. Prvý quest je tu taký ten... Aha, my sme tu. Takže tu je... Takže doleva. No uvidíme na toho healera teda. Bude mať ako príležitosť sa ukázať. My samozrejme opäť skvelé využívanie toho Shockwave'u v PvEčku. Proste je úplne boží na takéto trešežu pri tých SP-cích levelov, kde teda ako sa fakt často stáva, že ten healer a nebo ten tank stoja úplne za hovno. Uvidíme, čo teda tento priestav minerva. Pozrieme sa na ňo, tak je to ako... No, nemalo by to byť až také špatné, no. Malo by to byť až také špatné, ale... Ale je. Tak jo, poďme, chlapci. Patchwork, ďalšie mŕtvy. To bude hodne pomaly dungeon, keďže tu sa asi moc rýchlo hýbať nemôžeme. Ja opäť skvelé využívanie toho Shockwave'u, to je proste ako spell jak svinia do takého toho tu trash. Nejedno vám to zachráni celý raid ako. Takže tanka máme opäť skoro mŕtvého. Šivko ešte 4.
Uha, tak toto ako ďaleko od Vipu nemá teda. Pozerám, že všetci majú tak, ak si na polku životov. Ten healer to proste evidentne nestíha uhealovať. Ako, je pravda, že sa teda toho napušovalo hodne. A opäť sme to teda nejakým zázrakom prežili, ale opäť ako myslím si, že hodne práve ukázali tie naše spely a používanie toho shockwaveu, že sme tej parte hrozne pomohli. Takže. No, ten paladin teda, ten tank teda trošku moc hejtuje na mňa. Ale tak ako ono, zas buďme úprimní ako. Oha, tak toto bol ako. Toto nebol najlepší skok z mojej strany, takže no. Takže healer si to tu pekne začína rozdávať s tankom, čo znamená, že bude super parta. A hlavne ako všetci to hráme pre zabavu a sme z toho úplne šťastní teda. Stredholmský kuriér, tak pušni ho kámo, poďme. Ten tank ako taký sa moc neukázal. Aha, tak super, tak aj tých ako bosíkov sme ako nemáme problém zastunovať, čiže super. Takže. No tak toto bude oprdel, no. Ináč ten Stredholm samozrejme ako vyzerá úplne strašne. No opäť krásne zrušenie castu. Je to tak fakt vypálené mesto, vlastne to čo tu zostalo potom po tej nejakej Illidanovej smršti. Čiže super teda, páda tu hodne klotu, čož my samozrejme z radosti využijeme. Takže, aké nám tu questy teda v tom Stredholme zostávajú? Je to nejaký slain, takže spíš nejaké to zabíjanie. A musíme ísť vrškom, chalani, vrškom. Aha, či ne? Ja som myslel, že to je teda zatvorené. A evidentne. No. Čiže to ja si tu teda ako nepamätám, že čo teďkom ako. Aha. Super, tak Lukino utekaj, dokedy to zaspadne, utekaj. Super, zvládol si to chalan, to je super. Jo. Ja s tým šokujem teda budem čakať, jak na tom bude ten healer, aby som to vedel teda správnu chvíľu použiť. Nebár teraz, lebo som vedel, že to bude úplná pohodička. Healer sa evidentne už pripravoval na to, že ten tank dostane proste strašnú čoudu. Z takéhoto ako celkom veľkého trashu. Takže sme tu. Čiže tu by mal byť nejaký bossak, ale my chceme ísť hore. Určite chceme ísť hore, tam máme questíka. Takže ako. O tu vymastíme, proste to AVčko už začíname fakt krásne točiť. To je hneď krajší príbeh, keď môžete ako nabrdať reálne všetkým, ktorí tu sú, jo? A vidím, že už ide po nás patchwork, čož ako. Čož teda ako. Čiže teda samozrejme vôbec není dobrá správa. Takže asi prvé pôjdeme toho pačverka. Myslím, že to je ako to je rozumnejší nápad. Tak sme im dali nejaký ten slov, jo. Čiže myslím, že je hodne využiteľný, keby tak nebol úplne kretén. A teraz poďme, musíme tam teda natočiť toho pačverka čím skôr dole. Aby to ten healer podestial. Tak čo sa týka na tých spiacich levelov, tak tu ako evidentne ešte sa mi asi nestalo, že by healerovi došla mana, čož pre mňa jak pre bývalého super healera je hodne smutná správa teda. Mňa to fakt na tom healovaní práve najviac zbavilo to ako práca s tou manou. Vidíš to teďkom ako.
Víš to, teďko vlastne tá práca tam je ako... ...ohodne horší nežli bola. Takže... Keďže nie je žiadna v podstate, keďže ten healer vlastne jeho jedinou snahou je sa snažiť, aby to teda ako uhyloval, čo sa týka počtu healu, alebo teda nejakého HPSK, čože heal per sekund. Ale... Ale nemusí teda ako strážiť, používať ten heal, alebo tam ten heal, lebo proste ako... Vlastne vyzerá to, že v pohode to ako dáva, no. Čož sa mi nepáči teda, popravde. Čiže ten hajzel mi tu zbiera všetky kloty. Aha, máme tu nejakú hračku. To si teda, to si ju teda logneme, ako... Nie je to boh vyjaký drob, ale tak alespoň nieco. No a poďme pekne dál, no. Ten tank teda ako... To teda puluje ako čudným spôsobom, a teda ako... Neviem, jak je na tom paladin so s tými spellmi v tom tanku, ale... furt som si myslel, že teda ako... Že je to tak, že ten Avenger, alebo proste ten štít, ktorý hodí, že proste má, no, ale... Evidentne ho vôbec nepoužíva, keď ho má vôbec, tak ho nepoužíva. Takže teda ako hodne smutné. Ak ho má, samozrejme. No. Každopádne pomališky sa posúvame ďalej cez to ako gigantické množstvo trashu, čož samozrejme preto XP nie vôbec nie je zlé, ale... Ale je pravda, že ako kľudne by som ho tu dal trošku menej, no. Aha, takže... Dobre, pohodička, takže... Máme tu nejakého bossíka ďalšieho, tak pekne zručili sme mu cast, čože hlavne dôležité u toho Furiora. Jo, tak Furivarior by mohol byť teda Furior. Čiže ideme ho možno aj tak volať. A... Tak teda je hodne dôležité, ako využívať tie spely správne. A čo sa týka DPS, tak to točíme krásne teda. Fakt točíme to teda úplne hezky. Čo sa týka tých ako bossákov, tak to ako... Vlastne by som řekl, že by sme mohli ísť aj na spátek teda. Tak pozerám, že aké krásne handy padli teda bossovi. A nechápem teda, prečo to tu ako otáčame celé. Kámo, však dojdeme na stejné miesto ako. Jedine, čo tu ako získame, je to, že tu vajpneme ako. Ako, nebude žiaden iný výsledok než vibe ako maximálne a ja chápem, že teda asi chce expiť, ale je to strata času proste, no. Ale tak dožili sme sa, je tu level 45, čož pre nás znamená samozrejme, že máme nový questík. Na to, za chvíľočku sa na to hneď pozrieme, aké sú tam ďalšie možnosti. Wrecking Ball, you attack have... Dostaneš šancu, že ďalší rým zvyší damage. A? Tak to je super, to je ako... To vyzerá hodne dobre, také range, no, plus, spoda. Aha, to je... To by teda taky nemusel špatiť, ale... Transform into Colossus, zase sa ako Kalning, zvyšenie damage, ale Rúzen sná. Čoveče, to neviem, no ja by som ako spíš išiel do toho Wrecking Ball a točil ako väčší AOE damage. A po 1,5 minútový cooldown, tak ja poviem ako do toho Wrecking Ball, no. A uvidíme, jak to bude s tým DPS-kom teda. No, tak tam sme nejaký ten Wrecking Ball už hneď mali. Tak to teda uvidíme tu. Aha, tak ako... No,
tak ešte sa nám to teda nepodarilo aktivovať, alebo aspoň som si to teda nevšimol. Že by sme to tam vytočili o 250% damage víc, ale čo není bude, určite bude spátky. A sú tu stále nám tu svietia nejaké supply crate-y. Je to ako... tak to nás nezajíma. Super, takže čo sa toho týče, tak to sme tam vyčistili, aj keď sme teda nemuseli, ale... budíš, ako? Pre kolegu, prečo neurobíš? Samozrejme, dali sme ten level. Uvidíme, čo ten talent teda urobí, jo. Ďalšie majú šancu, že tvoj... zvyšia šancu, že tvoj... že tvoj Varwin zvyši damage o 250%, čož teda, aha. Tam to bolo, jo. Ono sa to aktivuje pri... aj pri iných speloch. Čiže nemusíte točiť len teda... len ten samotný Varwin, ale že teda... aktivuje sa to ako pri... a teraz otázka, či aj pri všetkých iných speloch. Teda, či sa to aktivuje pri tom Warwinde, alebo sa to aktivuje len pri iných speloch. Alebo teda útokoch, no. Každopádne je to jedno, lebo točíme ako prasa, aj keď teraz to moc vidno nebolo. Tak, máme tu ďalšieho bossa. Jo, tak teraz tu máme Warwind, ktorý sme teda ako... reálne moc nemuseli používať, ale... ale trebárs, jo, takže... pozrieme sa, čo s tým ho... padá. A je to tu one handka, ktorá nám je k prdu, ale ten vrš, ten by bol svinia dobrý, ako. A musíme sa teda vrátiť k tomu, prečo sme tu, a to... naprdkať tomu Timiho na hlavu. Jo, kámo, neboj sa, ja ťa... my ťa to rozsekáme, síce sme zabudli chvíľočku točiť DPS-ko, ale... koho to zajímá? Tak Timi má už nejakých 150 životov, 150 tisíc životov, nie 150 životov, lebo ako išiel na jednu šupu. No tak kamaráde, už padneš, už poď. Super, vristy. Aha, super. Takže, kto by to bol čakal, sme bez dropu. Jak furt, proste furt sme bez toho dropu. Až to je ako... až to je ako hodne smutné, že sme furt bez neho. Ale taký je život, no. My už sme sa s tým zmierili, no. Aha. Ono nám to tam hneď vyskočí. Tak to je super. No. Čo sa týka tých talentov, tak ten Wrecking Ball by mal zvyšiť DPS-ko o hodne. Čože samozrejme, tým, že je to AOE spell, tak ako... je to o nejakom AOE... je to samozrejme o AOE, že jo. Ja som trošičku musel prebrať tých casterov, lebo títo teda šupovali do nášho healera a mal som taký pocit, že tento tam už dlho teda nevydrží. Takže ja to teraz sa tu budem starať o tých pseudo healerov. Čiže o tých casterov, ktorí sú vzdialal. Viete, to vyzerá, že ako tank to nejak moc nestíha. Alespoň by som povedal. No, to je DPS-ko, to je DPS-ko, to je DPS, jak svinia, že tam točíme. Poď. No, takže... a myslím, že na tom DPS-ku je hneď vidno, že sa to teda ako podarilo v podstate. Toho, čo sme chceli. No, 700 na jedného z Warwindu. Parádny cast, jo. Takže to je... to je proste hneď na poznanie jasné, že to je klasický PvEčkový spell. Zvýši ti AOE damage, čož vlastne v tom PvPčku reálne nepotrebuješ. Outburst ti zlepší ten rage, čiže Berserker rage vytvorí enrage. Skúdan je redukovaný na 15 sekúnd. Čož vlastne super. To už by som povedal, že je klasický PvPčkový spell, že zruší ti nejaké svinstvo, ktoré máte na sebe. A popri tom zniží ten ešte cooldown a ešte dostanete ten enrage, čož
To je vlastne samé o sebe znamená ako ďalší damage ak svinia. Takže, takže to je klasický proste PvPčkový spell jak svinia, to je. Je to hneď vidno. A ten ďalší to je The Claw Avatar, čož vlastne z vás urobí takého toho Muradina podľa mňa. A na 20 sekúnd teda vám zvýši damage a zničí všetky stuny, ktoré na sebe máte. No, čiže fakt by som povedal, že teda z vás udeva Muradina, čož ako, čo si bude říkať, no, na to. Ono to není úplne ako na škodu. A teďko sme to chcore ako dostali. Teď sme toho tanka ako predhamadžovali takým štýlom, že teda ostal iba pozerať. Skoro sme to fakt ako schytali. No. Takže ako by som sa vrátil tým talentom, tak tie ďalšie dva chápem, že sú to proste pre mňa PvEčkové spely. PvPčkové spely, čiže tam v tej variante je to isté. Akurát čo na čím som teda ešte uvažoval, čož by mohlo byť trošku iné, samozrejme. A to je to, že ten kolosus vám zvýši damage na 20 sekúnd, čiže jo. Jasne, čiže 20 sekúnd reálne točíte DPS-ko 20% víc, takže otázka je, že či by to nevytočilo více ako, jo? Trebárs v tých boss fightoch, kde reálne ten Wirewind nepoužívate skoro vôbec, ale teda vlastne vôbec, pokiaľ ako, hoď to ako nespawnuje mobky, takže tam teda určite je varianta, že by som išiel radšej do toho avatara, jo? Jednak vám to pridá nejaký sustain, zničí nejaký snár a jednak tam určite s tým vytočíte proste väčší damage, ako. Takže určite v tejto variante je ten avatar aj v PvEčku určite lepší. Áno, pekne rušenie castov. Ten točí teda Hunter točí hodne více, ale on je teda level 53, čože ako buďme k sebe úprimní, proste to nejsme, to nevytočíme, ale než myslím, že sa ako hezky držíme na to, že ako reálne fakt rušíme tie casty a točíme takéto ako správne DPS-ko, ako to má vyzerať, alebo ako by to malo vyzerať. No a vytočili sme nejakých 700 DPS, čo je vôbec nie špatné. A máme tu drop. Fú, tak padol nám nejaký nek, ktorý sme teda z môjho pohľadu je tam teda ako úplne zbytočný. Takže super, takže opäť raz, keď už padne drop, tak nám padne niečo, čo nepotrebujeme. Ale to je proste mi ako, chudý varior jak vyšitý proste, damage jak prasa na OAčku, na one target damage jak prasa, rušenie CC-čok, či teda dávanie CC-čok na mobky proste, v tom trashi a špeciálne podľa mňa, a v tomto stred home, to je presne ako na nezaplatení teda. Ak samozrejme to ten hráč robí správne teda, čož. A teda neříkám, že moja technika je najsprávnejšia, ale tie základy spĺňa, jo? Teda využívanie, točenie takého DPS-ka a hlavne využívania tých sisíčok na to, aby ten trash bol pre celý tým oveľa jednoduchší. Super, takže dostávame sa teda o hodne dál. Řekol bych, že tu máme ďalší boss fight, ktorý nám teda ako aha, super, tak to sme nakrytovali. Ja by som išiel taký prvý ako toho naľavo. Tak dúfam, že paladin není ako čulin. Poď kámo, poď. Super. Čiže prvý by sme dali toho Willyho Hopebreakera. Čiže nejaký ako hope je nádej, takže ako burič nádeje, alebo rušič nádeje. V tomto ponímaní, že príde, že to by malo byť to správne, ako pomenovanie. Ale Buhvi, ak to je, naša angličtina samozrejme stojí za prd, ale pohroma samozrejme tu nie je od toho, aby telmočil, pohroma je tu ako s tým svojím mocným kladivom a sekerom od toho, aby to tu
vraždil, ničil a zabíjal. No, to je náš pohroma, to je Killer of the Year. Ne, proste fakt si tou ako pohromou toho sveta, no. Čiže musíte chápať, že ako... Čiže všetci sú z neho ako úžasnutí, no. Pohroma, poď, vytoč to tam, jak svinia, jak divá svinia. Ahojčko, krása. To je damage, co? To je damage. Ale proste, ak tam naskakali tie kryty, tak máme 1,5 KDPS-ka. Čiže sme všetkých reálne vhodne prebrustili. Fú, ale ináč ako... A samozrejme ten dungeon, jak som říkal, no on je hodne dlhý a to teda ako... Reálne vlastne nejdeme všetky časti. Ideme len jednu kraču, no kraču asi nie, ale... Teda časť, ktorá je už sama o sebe teda ako stejne hodne dlouhá podľa mňa. A to je fakt v tom stredome, že ak je tu toľko toho trešu, čož ako bez pochyby je, tak to hodne dlouho trvá. No ešte keď ako ste ten, ktorý tu točí najväčšie DPS, tak, alebo teda často najväčšie, tak to potom aj tak vyzerá, no že často, ešte keď ste taký lamak ako ja samozrejme. Aha, Rise of Hammersmith. Čoveče, tam sme mali podľa mňa koho zabiť ako? Dá kde? My sme ho asi nezabili, tak ťažko žiť, či sa to ako... Tak ako, tank to teda absolútne nezvládá. To som tu musel použiť z jednej zo svojich ako... Pro Geniuses playov, keď som to krásne ako vyskákal, jo, videli ste to. Nabral som všetky tiatky na seba, ktoré by ináč išli po healerovi. Neviem, čo ten tank proste ako vymýšľa tu, zbytočne ako. Keby stal tam na meste a dal nejaký ten AOEčko, tak by všetky vlastne tiatky išli na ňo, ale... On to taký asi nebude úplne ako formy behind me, top tank. Takže opäť to skončí tak, že to schytá proste ten healer, no. Ale tu už to je jedno, už sme na konci, tak... Tank síce asi som pochopil, čo sa snaží dostať toho bossa niekde, kde teda... Dostať toho bossa niekde, kde... Kde teda samo o sebe. Aha, tak tu je. Dostať toho bossa ďaleko od tých hadiek, aby sa teda nepušovali, ale to ako patrí vlastne k tomu bossovi, takže krásne to mohol dať, ale samozrejme bol hneď vidno ten môj samozrejme hodne pro play, keď som to všetko pekne napušoval na seba, hodil tam nejaké to AOEčko, potom som im dal všetkým slow a pekne som si to odskočil, čiže dokedy ku mne došli, healer ma dohealoval a ja som vyšiel z toho úplne kráľ ako. Takže áno, takto sa to hraje, tak sa hraje za Fury Warrior ako. Sem tam, to vyjde. Tak jo, tak zostávajú nám tu ešte ako poslední dvaja bossovia v podstate, ktorých teda ako... Chceme tu zabiť, čože ako vlastne ako nevyšlo. Počkáme na tanka, nech to teda ako nagrívi. Ja to teda ako trošku... Trošku som to teda ako pogridil a potankoval, čo samozrejme ako ja som to nepulol samozrejme, ale i púli to iný a ja jak Warrior s Playtom teda asi toho fyzicky vydržím proste nejvíc. Takže som to zobral, jak sa hovorí, zapáče si a už pak sa mi nechcelo prestať to čítať ako. Ja si říkám, aj sa ten tank taký trošku potrapí, když už je ako
Když už je taký kretén, tak... Alespoň nech sa trošku potrápi s tým. S tým tankovaním. Super, takže ja už teda sa hodne teším, že sa blížime teda ku koncu toho neskutočne dlhého dungeonu. No a dozdáme tých ako 1 500 000 questov, ktoré tu sú. Ja teraz som ako moc nepochopil, čo ten tank ako tu s tým svojím retardovane proste žiadnym AOEčkom, ktoré on proste fakt nemá. Abo teda mu to strašne dlho trvá, čož ako toho paladina proste fakt nechápem. Jakým spôsobom to ako puluje na seba, ale tak už to drží, to je hlavné a my sa môžeme ukázať 2,6 DPS-ka, tak to je masec, to je damage jak svinia, ty vole, ten Fury Warrior proste točí jako blázen. Takže evidentne z môjho pohľadu sa výber talentu určite hodil, to DPS-ko by fakt nebolo také veľké, jo. Ako ja beriem, že je teda správne, aby tomu tankovi sa nechala nejaká tá sekundička 2 a pri tých bossoch samozrejme niekde v dôležitých raidoch, ťažkých raidoch, tak to je samozrejme moc klasiky, jo, ale v týchto dungeonoch proste ten tank ako si musí jednak asi počítať, že proste ten čas mu tí DPS-ka nedajú, že jo, že každý to chce čím skôr ako mať za sebou, jo. Aha, tam je teda Balnazar, čož vyzerá jak taký ten pán Desu z Warcraftu, úplne ako šeredný hajzlíček. Tak to, s tým si teda ale určite pohroma poradí. Rozseka ho, že sa z toho poskladá. Jo. Tohle som trošku púlol, ale ono nie je ako otázka, akože samozrejme prečo, ale niekedy proste ten tank sa rozhodne, že ten quest má, alebo že teda na to ako mrdá, alebo že si to nevšimne a vy to potom, keď zabijete toho finála, tak sa to lívne a týmto to ako všetko skončilo. A vy reálne zostanete bez questu dokončeného, alebo bez toho bossa, takže... Ono niekedy ako keď viete, že sa nikomu nič nestane, tak trošku síce urobíte niekomu na nervy, ale pomôžete sebe a v tom XP nejako... Je to vlastne jedno, no. Tak zostávame 40, už 200, tak dostali sme sa cez 200 000 zápečok, aj keď tam sme sa už možno dostali aj minule, ale ja som si to tak nevšimol, čož už je ako, si říkate, že to je krásne u toho bossa. S tým DPS-kom ako sa hezky držíme sa hezky pred tým 54 level mage-om, čož myslím, že ako povedala samo o sebe za nášho damage-u, aký tu je. Ten Hunter nám samozrejme pretočí, ale to nevadí. Čože ako ale úplne strašné, nám proste nepadá drop ako. Žiaden drop, tu je nejaká Book of Dacho, ktorú potrebujeme. Tak, aha, tuto je. Takže knižku sme si teda zobrali a mali by sme to teda z môjho pohľadu ukončiť. Balnazar nás čaká. A s ním aj ďalšia tuhentka nebo hitka. Ktorú síce až tak nepotrebujeme, ale... Ja chápem, že ten tank ako má potrebu ho udržiať v pohybe, ono to... Ono to je ako pochopiteľné a ja teda tiež nie som zastancom toho, že by sa s tým bossom musí proste pracovať, ale... Ale ako niekedy... Niekedy mi totiž to príde... Že to robí proste úplne zbytočne akože. No a toto také chodenie ako dakde úplne do jazzu, to je... To je úplne na často ako... Fakt ako nepochopenie, no to je... Ako načo toto robí, načo s ním proste lieta hore dole jak kreten dáky na chodbu a... Úplne stráta času ako. Je to tu? Tak dámy a páni ako...
Je pravda, že teda, že nám celý čas nič nepadlo, ale, ale z toho finála, z toho nám niečo padlo. Tak ešte si to tu teda odovzdáme tých 1 200 000 questov, ktoré ako tu potrebujeme odovzdať, čož pre nás znamená taký ako 1 200 000 XPčok. Aha, tak to dostaneme aj hezké legy teda. Keď neviem, či neboli na dotankovacie, ja som si to teda moc nečekol. Takže questy odovzdané, drop máme, tak tým pádom sa ľúčime s partou. Takže dungeon teda úspešne ukončený, stred home, ďalší z mnoha dungeonov máme za sebou. Teraz ešte chvíľočku teda ako, nachádzame sa s Web and Sorrow. Môžete vidieť na mape, tu teda teraz expíme, dali sme skoro level v tom dungeone, čo je super. Ale pozrieme sa ešte na ten drop teda, čo nám to padlo, sú tu legy, ale legy sú teda do tanku. Čož nám reálne nepomôže. Ale máme tu ten Hammer of the Grand Crusader. Čož je ako pecka jak svet. A bude to hodne zvyšovať DPS-ko. Takže my si to zoberieme namiesto toho... Namiesto toho Frashlaby Cigar Cutter. Čož bude asi tá sekera. Čože bude mať 2 Hammers. Aha, tak to... Neviem, že by to teda vyzeralo tak extra dobre, to asi ne, ale... Ale účel to splní a to DPS-ko zvýši, proste zvýši DPS-ko, dodá nám Strange and Staminu. Sice prídeme o kryt, ale dostaneme Haste a Versatility, takže určite sa to odplatí. Takže každopádne tohle asi bude koniec, tak ako konečne s nejakým ako peknou panorámou mora s Web and Sorrow a pohľadu na mesiac sa s vami ľúčim. Ďakujem za pozornosť, moje meno je Likke, toto je kanál TV a určite sledujte príbehy pohromu aj ďalej, prejdeme všetky dungeony, ktorých sa môžete teda reálne zúčastniť počas samotného expenia, až teda o tie 2 mesiace dobijeme a budeme bojovať po boku Anduina Vryna vo Battle of Azeroth. Majte sa krásne.